Nachádzame sa v hale číslo 2, ktorá je predurčená pre pasovú a kolesovú obrnenú techniku. Táto hala je zameraná hlavne na zbierkové predmety vyrobené v Československu, tak ako tu na za mnou vidíte bojové vozidla pechoty rôznych verzií, že tu na rovna pri mne je bojové vozidlo pechoty prieskumné. Vedľa je bojové vozidlo pechoty dvojka, potom je veliteľské a celkom prvé je bojové vozidlo pechoty číslo 1. Čiže to je najstaršie, je to prototyp, ktorý bol vyrobený v podpolianských strojárniach Detva. Okrem toho v hale sa nachádza technika aj, ktorá bola vyrobená v bývalom Sovietskom sveze, a to sú hlavne obrnené transportéry, ktoré sú na podvozku MTLB. Nachádzame sa v hale číslo 3, ktorá je určená pre ťažkú pasovú techniku, to znamená pre minomety, samohybné kanóny a tanky. Tu za mnou zrovna stojí 240 mm minomet zvaný Tulpan, vedľa neho 122 mm samohybná hufnica Gvozdika a ďalej potom idú tanky T-72, T-55, T-54. Zaujímavosťou tohto hangáru je samohybný 203 mm kanón Pion, ktorý má dostrel pri špeciálnej munícii až 43 km.